Toto je stránka prevádzky, kde spravujete každé miesto, z ktorého vaša firma pôsobí. Pridajte novú prevádzku, hľadajte podľa názvu alebo filtrujte podľa stavu. Každá karta prevádzky ukazuje na prvý pohľad obrázok, stav, názov, adresu a kontaktné údaje. Prejdite myšou, aby sa zobrazili ikony upraviť a odstrániť, zmente jej stav alebo otvorte dostupnosť a čakaciu listinu. Tým sa budeme venovať na konci. Pridajme teraz novú prevádzku. Kliknite na Pridať prevádzku v hlavičke a otvorte formulár. Môžete nahrať obrázok prevádzky a potom zadať jej názov, to je povinné. Nasleduje blok adresy, ulica a mesto sú povinné, plus kraj, krajina a PSČ. Pridajte kontaktný e-mail, povinný a prípadne telefónne číslo. Rozhodnite, či prevádzka prijíma rezervácie a vyberte časové pásmo. Vyberte formát času 12 alebo 24-hodinový a prvý deň v týždni, nedeľu alebo pondelok, ktorý určuje usporiadanie kalendára. Nastavte interval slotov rezervačnej mriežky a okno rezervácie vopred. Na koľko dní vopred sa môžu zákazníci objednať. Zapnite viac služieb, ak môžu zákazníci rezervovať viac ako jednu službu pri jednej návšteve a vyberte spôsob priraďovania zamestnancov. Definujte predvolené otváracie hodiny pre každý deň v týždni. Nakoniec vyberte, ktoré služby táto prevádzka ponúka a kliknite na Uložiť. Nová karta prevádzky sa okamžite objaví v mriežke. Potrebujete aktualizovať miesto? Kliknite na ikonu Upraviť. Formulár sa otvorí predvyplnený aktuálnymi údajmi. Vykonajte zmeny a uložte. Na odstránenie prevádzky kliknite na ikonu Odstrániť na jej karte. Zobrazí sa potvrdzovací dialóg s názvom prevádzky a pripomienkou, že akciu nie je možné vrátiť späť. Vždy teda viete, čo sa chystáte odstrániť. Kliknite na Odstrániť prevádzku pre potvrdenie. Prevádzka sa odstráni z vášho zoznamu. Mimo základného nastavenia má každá prevádzka vlastnú stránku dostupnosti. Kliknite na Dostupnosť na akejkoľvek karte a otvorte ju. Vyberte prevádzku hore. Otváracie hodiny uvádzajú každý deň v týždni. Prepnite deň na otvorený alebo zatvorený a nastavte vlastné časy otvorenia a zatvorenia. Firemné sviatky. Označte dátumy, kedy je toto miesto zatvorené a vyberte, či sa majú opakovať každý rok. Opakovane nedostupné časy. Zablokujte každý deň rovnaké okno. Užitočné pre obednú prestávku alebo denné upratovanie. Týždenné opakované blokácie. Zablokujte časové okno v určité dni v týždni, napríklad poradu zamestnancov každý pondelok. Jednorazové blokácie. Zablokujte jedno okno v konkrétnom dátume pre údržbu alebo súkromnú udalosť. Výnimky dostupnosti. Prepíšte svoj obvyklý rozvrh a otvorte v normálne zatvorené dni s vlastnými hodinami. Späť na prevádzky vás vráti na úplný zoznam miest. Každá prevádzka má aj čakaciu listinu. Kliknite na tlačidlo Čakacia listina na akejkoľvek karte a otvorte jej nastavenia. Zapnite čakaciu listinu a vyberte, či sú zákazníci informovaní automaticky. Vyberte režim oznámení. Postupne, všetci naraz alebo vrstvený. Nastavte okno odpovede, maximálny počet prihlásení na zákazníka a kanál oznámení. Potom okno zatvorte. To je stránka prevádzky. Úplný prehľad všetkých vašich miest s vyhľadávaním, filtrami, bohatými kartami prevádzok, úplnou kontrolou nad vytváraním, úpravami a odstraňovaním a samostatnými stránkami pre dostupnosť a čakaciu listinu. Navštívte Booking Service AI a začnite.